Jedno kolo na obnovenej trati tu v MX Parku Veľké Rovné pred zajtrajším opening dayom, takže poďme na to. Takže takto vyzerá trať po nejakých 6 dňoch, vrátane jedného dňa vykosenia a 5 dňoch s bagrom. Takže pravý tobogán, skok, dvojak alebo lavička, čo si vyberiete. Menšia lavička, plyn, držíme, malý dvojak, veľký dvojak do vln, ale tu máme až 3 možnosti, ako ich môžeme prejsť, takže každý si tam vybere to svoje. Práva zatačka, ľavá zatačka, to sa ešte bude do budúcna prerábať, aby to bolo viac zaživnejšie. Plyn, rovina, malá lavička s krásnym nájazdom, nádherný tobogán, kde sa dá fakt ísť rýchlo, plyn, takzvaná skrubovacia lavička v rovnom, plyn, dvojak do zatačky, vľavo je normálna stopa so spomaľovakom, nádherný tobogán, plyn a veľký dvojak, na ktorý treba mať fakt naložené, alebo z ľavej strany obidete, odskok na rovinu, do zatačky zase s krásnym tobogánom. Ideme teraz na tento veľký spomaľovák, kde nás to celkom hodí. Tu mi spadla kamera na tejto lavičke pri ceste, ale keď sme pri nej, tak ju kľudne skočíte aj na bicykli, je úplne jednoduchá. A vôbec sa nemusíte bať oproti tomu, ako to bolo predtým. Pokračujeme, plyn po rovine. Tuto je zatiaľ malý dvojak, do také zatačky alebo odskok, ľava zatačka, plyn, krásna lavička, už sme pri DP. Pravá zatačka, tu sa myslím, že zajtra vyjazdí celkom dobrá koľaj. Plyn, zase spomaľovák. Tu sme zatačku trošku posunuli a ideme doľava. Toto je celá trať po prvej fáze úprav. Máme v pláne robiť ďalšie úpravy. Napíšte do komentára, čo si o tom myslíte a vidíme sa už zajtra na prvom tréningu Opening Day a od 11. Takže sleduj ma a sleduj MX Park Rovné. Čaute.